No, tak tu máme ďalší diel podcastu Energia zajtrajška. Tento raz vodíkový a ja tu mám Juraja Petroviča z firmy Messer Tatargas. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Je to veľmi zaujímavý host a človek, ktorý má trošku zavedieť do tajov anorganickej chémie, ktorú som mal naposledy v roku 2002. Možno aj organické, uvidíme, kam sa všade dostaneme, ale áno, primárne anorganické. Veľmi sa na to teším. Možno to znie záhadne celé a nebude to iba o vodíku, bude to o mnohých plynoch a vodíku sa budeme určite tiež venovať viac. Vy vediete už 18 rokov vraj, na LinkedIne takmer, ale tam môže byť aj starší údaj, oddelenie aplikačných technológií a on-site riešení, to sú asi riešenia na stránke klienta. Uh-huh. Dá sa 18 rokov robiť v jednej firme a s plynmi? V Messeri sa rozhodne dá robiť 18 rokov. Tá pozícia, ktorú mám, je práve tým zaujímavá a stále znovu zaujímavá, že v podstate my riešime vždy nové a nové projekty. To znamená, snažíme sa u našich zákazníkov alebo u nových zákazníkov pomocou technických plynov optimalizovať ich výrobné procesy. To znamená, že my máme vždy novú výzvu, lebo každý zákazník je iný, každý ten proces je niečím trošku iný a samozrejme aj tie on-site projekty, to znamená výroba technických plynov na mieste, sa vždy musia robiť vyložene tailor-made, to znamená podľa požiadaviek a potrieb toho zákazníka. Čiže my v zásade, u nás neexistuje nejaké riziko nudy, pretože každý ten jeden zákazník je zase niečo nové, niečo iné. Aj keď samozrejme tie technológie sú podobné. Poďme ešte trošku všeobecne. Logo Messer sme už asi všetci trochu vnímaví videli. Väčšinou to je nejaká nádrž pri nejakej firme alebo kamión, ktorý ide väčšinou so zaulenými tvarmi po ceste. My sa s tými vašimi plynmi stretávame každý deň. Kde? Prakticky všade. Treba povedať, že prakticky všade, ak si otvoríte fľašu minerálky, ak si otvoríte balenie syra alebo nejakých udenín, alebo ja neviem, párkov, alebo hocičoho, kúpite mäso, ktoré je zabalené v nejakej vaničke v potravinách. Napríklad. Ďalší moment je, pri výrobe mnohých vecí, ktoré denne používame, sa používajú technické plyny. Či už je to na zváranie, či už je to tepelné spracovanie, či sú to ďalšie procesy. Sadnete si do sedačky v aute, tá sedačka bola vylisovaná alebo nastreknutá do nejakej formy, tá forma sa čistí suchým ľadom, suchý ľad je zase len technický plyn. To znamená, že my skutočne máme my sme veľmi široko rozkročení a je veľmi málo oblastí priemyslu, kde by ste nenašli žiadne technické plyny. Vo väčšine sa nejaké používajú, niekde to môže byť len nejaká údržba, ale vo väčšine spoločnosti na Slovensku sa nejaký typ technického plynu používa. Tu mi napadá podotázka. Keď to porovnám s mojím detstvom, socializmom, v čom sa to tak rozšírilo teraz v tej poslednej dobe? Lebo mám pocit, že to je úplne všade a ja mám pocit, že kedysi som to ani nevnímal. Využitie technických plynov sú rozhodne širšie ako bývali. Súvisí to aj s tým, že tie technológie sa posunuli ďalej. Pravdou je, že keď Messer na Slovensku začínal, tak boli možno 2 zákazníci na kvapalné technické plyny na celom Slovensku. Dnes máme vyše 460 zákazníkov, ktorým vozíme skvapalnené technické plyny, plus ďalších vyše 5000, ktorí proste berú plyny vo fľašiach. To znamená, áno, tie technické plyny pomáhajú optimalizovať výroby, ktoré sa predtým neriešili týmto spôsobom. Poviem klasický príklad, kedysi sa zváralo buď len to sú technické plyny, acetylen, kyslík, alebo sa klasicky používali elektródy, ktoré mali nejaký obal. Dnes väčšina zvárania funguje spôsobom v nejakej ochrannej atmosfére. Už ani nie v CO2, väčšinou je to buď zmes argon CO2, alebo už tie modernejšie zmesy sú trojzložkové, to znamená tam argon CO2, kyslík, alebo je tam helium, je tam vodík, sú tam proste ďalšie zložky, ktoré optimalizujú ten zvárací proces tak, aby jednak bol rýchlejší, čistejší, vyžadoval menej opracovania po zváraní a teda zabezpečil, že tá pevnosť tých zvárov je rovnaká alebo lepšia. Chápem to správne, že tam je nejaká elektróda a okolo je nejaká trubička, ktorá dodáva plyn? Tam je viacero možností. Buď je zvárací drôt, ktorý sám sa odtavuje a vlastne je súčasťou toho zváru, alebo máte wolframovú tungstenovú elektródu a potom je zvlášť zváracia tyčka, ktorú sa zvárajú, to sú väčšinou nerezové diely, ktoré sa zvárajú týmto spôsobom. Čiže vždy je tam nejaký prídavný materiál, ktorý sa používa, ale ten samotný oblúk, ktorým sa vlastne zvára, lebo to je oblúkové zváranie, tak ten je vlastne chránený tou ochrannou atmosférou predtým, aby sa do neho dostával kyslík, lebo kyslík spôsobuje potom poroznosť tých zvárov a znižuje ich pevnosť. To znamená, my potrebujeme ten zvár v tých teplotách, ktoré v tom oblúku sú, ochrániť pred prístupom vzdušného kyslíka a to sa deje vlastne týmto spôsobom. Predtým to bol na tej elektrode, bol materiál, ktorý sa odparoval a vlastne spôsoboval to isté, len teda toto je samozrejme o mnoho čistejší aj elegantnejší spôsob.
Ktoré plyny sú z toho všetkého teda najviac používané a ktoré sú potom také tie kritické, také dôležité? Ťažko povedať úplne, že ktoré sú najpoužívanejšie, ale v zásade treba povedať, že to kopíruje možno aj to zloženie vzduchu. Že v zásade dusík je jeden z najpoužívanejších plynov, aj preto, že má veľmi široké použitie. A to môžeme začať od inertizácie všetkých chemických prevádzok. Všetky chemické prevádzky nielen na Slovensku potrebujú dusík preto, aby ich výroba dokázala fungovať, pretože mnohé výrobné procesy si vyžadujú v podstate atmosféru, ktorá je bez kyslíka. Najjednoduchší spôsob, ako to dosiahnuť, aj najlacnejší v podstate je, že sú inertizované dusíkom. Príklad, rafinéria Slovna v Bratislave. A my prevádzkujeme generátor dusíka, ktorý vyrába vlastne 6500 kubíkov dusíka za hodinu a tento dusík je dodávaný kompletne do Slovnaftu, ktorý ním inertizuje svoje výroby. Napríklad. Hej. Samozrejme, kyslík je dôležitý, všetci sme zažili počas covidu z hľadiska medicíny, je používaný samozrejme aj na termické delenie, to znamená všetky firmy, ktoré režú kovy, väčšinou používajú kyslík, či už s acetylénom alebo s inými horľavými plynmi, tam je tých možností oveľa viac. Tam napríklad jedna z noviniek, ktorá sa začína presadzovať, je práve vodík. To je trošku iné použitie vodíka, ako ho poznáme bežne. Takže to je samozrejme tiež dôležité. No a potom argón v rámci zvárania. Všetky strojárske firmy nejakým spôsobom využívajú či už čistý argón alebo argónové zmesy. A potom už sú samozrejme ďalšie prvky, či už je to vodík, či už je to helium, alebo potom už aj zlúčeniny CO2 samozrejme, nie len teda v rámci zvárania, nápoje a ďalšie použitie ako suchý ľad, lebo to ďalšie použitie je potom vo forme suchého ľadu. Mám tu aj dramatickú otázku, čo by sa teda stalo, keby sa dodávky technických plynov na pár dní zastavili? No teraz som povedal, že hovorím o Slovnafte, no ak by Slovnaft nedostával dusík, tak veľmi rýchlo by sme mali veľmi veľký ohňostroj vo vlčom hrdle, pretože tie výroby naozaj sú závislé od toho, že budú pod inertnou atmosférou. Keby neboli, tak tam hrozia samozrejme veľmi vážne škody. A to je to isté, či to je duslo, či to je ďalšie výroby, ktoré proste potrebujú dusík na inertizáciu. Plus medicína, samozrejme, hej, sú ďalšie oblasti, kde by sa tá výroba reálne zastavila. Keďže tento podcast venujeme vodíku, tak mali by sme spomenúť aj ten, na aké teda využitie produkujete práve vodík. Vodík sa najviac na Slovensku zatiaľ využíva v rámci tepelného spracovania. To znamená tepelné spracovanie kovov, kde máte nejakú pec, tam v nej je nejaká atmosféra, väčšinou takisto bez prístupu kyslíka, základom býva dusík zase a bývajú aj teda, potom sa k tomu dusíku sa primiešava vodík, ktorý spôsobuje nejaké chemické reakcie a zmenu kryštalickej štruktúry tých dielcov, ktoré sa v tej firme vyrábajú. Takže naši najväčší zákazníci na Slovensku sú v podstate firmy, ktoré majú vodík používajú na tepelné spracovanie. Plus, dnes už treba povedať, že áno, vďaka tomu, že v Slovnafte sme otvorili plniace miesto, tak aj teda bratislavský dopravný podnik plní tie 4 vodíkové autobusy, ktoré má, tie plní u nás. Takže začína sa prvý krok v podstate k nejakej doprave alebo nejakému využitiu vodíka v doprave. Poďme ešte k potravinárstvu. Mňa to predsa len zaujíma. Ako konkrétne plyny predĺžujú životnosť tých potravín? V zásade sa plyny používajú pri balení potravín na to, aby zamedzili prístupu kyslíka, pretože kyslík spôsobuje jednak starnutie, jednak teda nejaký rozvoj mikrobiológie, ktorý je neželaný. Veľmi často sa používajú zmesi dusíka s oxidom uhličitým, pretože oxid uhličitý okrem toho, že je tiež prakticky inertný, nie je to úplne pravda, ale nebudeme teraz úplne zachádzať do detailov chémie a fyziky. Z pohľadu nás je v zásade vytesní kyslík, ale CO2 je navyše aj bakteriostatický. To znamená, on ešte bráni aj rastu baktérií a navyše my ľudia sme ešte stále z minulosti zvyknutí, že proste nafúknutá konzerva je nebezpečná. Keď máte ale balenie potraviny, ktoré je tiež nafúknuté, lebo je naplnené plynom, tak ľudia majú takú obavu, že či to náhodou nie je pokazené. No oxid uhličitý má tú výhodu, že ak tá potravina obsahuje nejakú vodu, tak pod tlakom sa časť toho oxidu uhličitého v tej vode rozpustí a tým pádom to balenie nie je nafúknuté. A napriek tomu je zachovaná teda tá ochranná atmosféra. Samozrejme, to sa testuje, to sa kontroluje. My máme zákazníkov, ktorí od nás odoberajú potravinárske plyny. Pravidelne sa u nich robia merania, že teda áno, obsah kyslíka v balení je nižší, ako je stanovená hladina. Každý ten produkt má stanovenú tú hladinu, kde to musí byť. Plus, ale paradoxne, napríklad pri balení mäsa sa zvykne používať aj čistý kyslík, pretože čistý kyslík je rovnako bakteriálny jed. Pre mnohé baktérie, najmä anaerobné baktérie, ktoré v mäse sa ľúbia rozmnožovať, tak pre ne je kyslík samozrejme čistý jed. A navyše zabezpečuje to, že mäso v tej ochrannej atmosfére nezhnedne.
Že zachová si proste normálnu, peknú červenú farbu. To znamená, a vidíte to, keď vybalíte mäso takto zabalené, že keď ho rozkrojíte, tak ono je tmavšie vnútri ako na povrchu, lebo ten kyslík na tom povrchu zabezpečuje, že to mäso nestmavlo. Čiže to je tiež jeden z takých paradoxov, že áno, aj čistý kyslík sa dá použiť na balenie potravy, na ochranu pred tým, aby sa pokazili. Vy nemôžete chodiť do potravín, že? Asi veľmi, lebo vy pri tom pulte ste a už analyzujete čo kde ako? Nie. Ja už som zvyknutý, že samozrejme však vieme, poznáme aj tých našich zákazníkov a plus samozrejme, že to je proste bežná súčasť života už dnes pre každého. A používa sa teda viac dusík asi, či viac CO2 než dusík? Primárne sa používa dusík, väčšinou to býva zmes, kde máte 70-80% dusíka a zbytok je CO2, alebo môže byť aj trojzmes, že je dusík, CO2, kyslík, alebo je potom 100% kyslík napríklad. Čiže dusík prevažuje. Vzhľadom na to, že je inertný, vzhľadom na to, že zabezpečuje to, že proste tá potravina sa nekazí. Som sa práve spýtal na tie senzorické vlastnosti, že či slovenský zákazník je taký citlivý a že ten kyslík teda, alebo či ten odberateľ toho technického plynu, na to bere teda ohľad, že my potrebujeme aj taký plyn, aby to vyzeralo pekne, nielen aby to vydržalo viac. Viete čo, väčšinou je to skôr snaha predĺžiť životnosť tých potravín a tým pádom vlastne dobu spotrebiteľnosti aj kvôli zásobovaniu, aj kvôli skladovaniu. Samozrejme, že tie senzorické vlastnosti sú dôležité a testuje sa to, keď tá výroba nabieha. To znamená, keď začína sa s novým produktom, tak logicky ten výrobca má snahu udržať tie senzorické vlastnosti na rovnakej úrovni, čiže preto my aj robíme prevádzkové pokusy u zákazníkov, kde sa testujú rôzne zmesy a vyberá sa tá, ktorá zabezpečí aj trvanlivosť, aj zachovanie tých senzorických vlastností. A čo šaláty, čo sa dáva tam? Šaláty sú v zásade, pokiaľ viem, pod dusíkom, prípadne pod zmesou dusík CO2. Môže tam byť trošku kyslíka, aby ten šalát vládal dýchať. Čiže tam môže byť trojzmes, kde je malé množstvo kyslíka, aby ten šalát nezvedol kvôli tomu, že sa zadusí. Akú úlohu majú plyny v zdravotníctve? Tam sme spomínali samozrejme kyslík, ale určite anesteziológ by si vybral iný. Takto. Samozrejme, rajský plyn, alebo teda oxid dusný sa používa pri anestéze ešte, ale ustupuje modernejším anestetikám. Čiže je ešte používaný, ale nie je to nejaké veľké využitie. Čo sa používa je oxid uhličitý. V zásade pri laparoskopických operáciách sa vlastne laparoskopická operácia, aby sme vysvetlili operácia, kedy sa naozaj len cez 2 malé rezy dostane operátor nástrojmi vlastne k orgánu, ktorý operuje a na to, aby sa k nemu ľahšie dostal, väčšinou to býva oblasť brucha, tak sa v podstate to brucho nafúkne. A nenafúkuje sa to vzduchom, nafúkuje sa to oxidom uhličitým a to aj preto, lebo oxid uhličitý sa postupne vstrebá do krvi a človek ho vydýcha. To znamená, je to rýchlejšie, to brucho zase sa odfúkne. Samozrejme, že oni vypustia všetko, čo sa dá, ale ten zbytková CO2 týmto spôsobom odíde prirodzene, v podstate pacient ho vydýcha. Plus riešia sa napríklad špecifické operácie s argonom, tzv. Studenou plazmou, riešenie žalúdočných vredov a ďalších zákrokov v traviacom trakte. Čiže to sú také tie novšie metódy a samozrejme nemôžeme nespomenúť helium, ktoré sa používa pri magnetických rezonanciách na chladenie tých magnetov, lebo tie magnety sú supravodivé, to znamená, že oni nekladú elektrine žiadny odpor, ale na to musia byť naozaj schladené na tú teplotu kvapalného helia, čo sú vlastne len nejaké 2 kelviny. Čiže to je 2 stupne nad absolútnou nulou. Čiže to sa bavíme o stupňoch niekde teplotách minus 260 a viac a menej. A tam ide o to stlačanie helia a potom rozťahovanie, tým sa dosahuje tá teplota nízka? To už je potom, to už sú tie moderné magnetické rezonancie, majú recykláciu kvapalného helia, kde áno, kompresiou a expanziou sa dá v podstate zachovať aj to odparené plynné helium sa nejakým spôsobom znovu využije a znovu skvapalní. Predtým mali tie magnetické rezonancie väčšiu spotrebu a častejšie sa muselo doplňať to kvapalné helium. To znamená, že pri tom prístroji je nádrž, kde je stlačené helium a ono... Primárne je tam nádrž, ktoré je kvapalné helium. To cirkuluje v podstate okolo tých magnetov, aby zabezpečilo tú teplotu. Je to veľmi dobre izolované, preto sú aj tie prístroje tak veľké, lebo tie magnety zďaleka nie sú tak veľké ako celý ten prístroj. Tam je veľkú časť práve predstavuje tá izolácia. A tá zložka, ktorá sa odparí, tak tam je snaha ju recyklovať. To znamená, tú malú časť, ktorá sa odparí, tam je snaha tú znovu skvapalniť a vrátiť naspäť do tej zásobnej nádrže. A čo si poviete, keď idete na jarmok a tam naplňajú práve helium všelijaké balóniky, deti, nechýba helium? Helia je v zásade na svete pomerne dosť. Ja mám voči balónom trochu inú výhradu, pretože keď to uletí, tak v podstate je to zanášanie plastov do životného prostredia. To mi vadí viacej ako to, že sa nejaké helium použije na balóny, lebo to je podľa mňa oveľa horší vplyv.
V súčasnej dobe, najmä v rámci teda aj krízy, vieme, že napríklad katarský zdroj helia je momentálne odstavený, nie je schopný dodávať, takže my našťastie máme iné zdroje, takže nemáme s týmto až taký veľký problém. Helium je veľmi zvláštny prvok. On v podstate sa v prírode normálne nevyskytuje. Ono vzniká vlastne tým, že pri radioaktívnom rozpade si alfa častica nájde elektrón a z alfa častice sa stane helium. Pretože helium je tak ľahké, že v atmosfére ho nemáte šancu inak nájsť. Znamená, ono neustále vzniká. A hlavným zdrojom helia sú vlastne zdroje zemného plynu. Pretože to sú plynotesné kavity, v ktorých sa okrem toho zemného plynu nazbiera aj takto vzniknuté helium, ktoré s ničím nereaguje. Ktoré nereaguje s ničím, ono je úplne inertné. Akože na rozdiel od dusíka, ktorý pri vysokých teplotách už vznikajú presne oxidy dusíka a tak ďalej. Čiže podobne ako argón je prakticky naozaj je v rovnakej skupine aj v rámci chemických prvkov, čiže nereaguje s ničím. Čiže ono vlastne vznikne a zostane v tom zemnom plyne zamiešané. Čiže najväčšie zdroje helia sú vždy v podstate pri zdrojoch zemného plynu, ktoré môžu mať až 2 až 4% helia vlastne v obsah. To sa potom odseparuje, skvapalní sa a následne skvapalnené sa dodáva. V podstate my máme takisto vlastne hlavnú plniareň helia máme v Rakúsku, kde príde kontajner s kvapalným heliom. Najprv sa odtlakuje, to odtlakované helium sa plní do fľaš v plynnej fáze. To samozrejme nikto nevypustí, lebo to je veľmi drahý produkt. A až keď sa odtlakuje kontajner, tak následne sa plnia vlastne devarové nádoby, čo sú vákuovo izolované nádoby, ktorými sa dodáva kvapalné helium väčšinovo práve do magnetických rezonancií a do laboratórií, ktoré s ním pracujú v rámci fyzikálneho a chemického výskumu. Takže helia dostatok je a vodíka? Toho zeleného? Vodíka je dosť, to treba povedať. My takisto máme vlastne hlavný náš zdroj vodíka je v Slovnafte, pretože Slovnaft vyrába 10 tón za hodinu, čiže to, čo my odoberáme od Slovnaftu je veľmi malé množstvo. Ale zeleného je zatiaľ teda aj na Slovensku, musím povedať, že málo. Nie je momentálne vlastne dostupný zdroj. Viem o tom, že by mali nejaké zdroje vzniknúť v dohľadnej budúcnosti, ale je to ešte príliš skoro o tom viacej hovoriť. Takže ako vodík nie je taký problém vyrobiť. Lebo helium neviete vyrobiť, helium proste vzniká v prírode. Vodík viete vyrobiť. Ten základný proces výroby vodíka je proste klasický párny reforming metánu. To znamená, zoberiem zemný plyn, skombinujem ho s vodnou parou, pridanej teplote s katalizátorom a vlastne mi vznikne vodík a CO. A následne CO teda ešte dooxidujem na CO2, ale ten vodík viem používať. Druhý model je elektrolýza, kde rozložím vodu na vodík kyslík a mám vlastne takisto vodík. Elektrolýzy sa nejaké stavajú, nejaké sú pred dokončením. Aj v Trnave napríklad je zdroj, ktorý veríme, že v nejakej dohľadnej dobe bude fungovať. Takže to je v podstate asi tá budúcnosť nejakým spôsobom. Skôr to elektrolýzou, pretože pri výrobe zo zemného plynu vzniká vlastne na 1 kg vyrobeného vodíka vznikne 9 kg CO2, čo je teda skleníkový plyn a snažíme sa tieto plyny redukovať, takže tam je bol problém. Ako vy vidíte asi taký ideálny elektrolýzer pri veternej elektrárni, alebo čo si vy konkrétne teda predstavujete? Vzhľadom na to, ako my fungujeme, tak ja si myslím, že neexistuje ideálny prípad. Že sú proste, vždy je dôležité, že o aké množstvo sa jedná, aké je to použitie. V zásade si myslím, že výroba by mala byť naozaj v mieste spotreby. To je to najdôležitejšie asi, pretože vodík je zrejme najnáročnejší, čo sa týka dopravy. On má veľmi nízku hustotu. To znamená, že dnes my vozíme, keď vidíte na ceste kamión, ktorý má také tie dlhé fľaše, 10 takých fľaš naskladaných na sebe, to je vodíkový trailer, alebo vodíkový batériový voz to voláme. No ten náves má 20 tón a v tom náveze sa vezie 300 kg vodíka. Len preto, lebo ten náves je natlakovaný na 200 bar a napriek tomu proste tam nevieme viacej toho vodíka uskladniť. Máme teraz plán, že vlastne zvýšime tlakový stupeň, že budeme mať náves, ktorý bude mať 300 barov, prevádzkový tlak, kde ale tiež povezieme maximálne 850 kg vodíka. To znamená, že výroba vodíka priamo na mieste dáva zmysel v momente, keď hovoríme o zelenom vodíku. Pri výrobe sivého vodíka je to trochu inak, pretože samozrejme malé zariadenia na výrobu vodíka sú náročné aj na prevádzku, aj teda kapitálovo, takže to je trošku niečo iné. Ale ako inak si myslím, že áno, časom tá decentralizácia výroby má zmysel. Takže vidíte skôr viac elektrolýzerov po krajine než jeden veľký. Áno. Ono sa hovorí o tom, že by mala byť nejaká vodíková infraštruktúra z hľadiska potrubí. Eustream hovorí jasne o tom, že majú dosť potruby, že jedno z nich by malo byť dedikované na nejakú
tú základnú kľúčovú infraštruktúru. To podľa mňa platí pre veľkých spotrebiteľov, ako sú napríklad Slovnaft, prípadne Duslo, prípadne US Steel a tak ďalej. Proste spotrebiteľa, kde sa bavíme o tonách za hodinu, pretože to reálne vyrábať na mieste nemôžete. Ani elektrolízou, lebo nemáte dostatočný zdroj energie. To vám žiadna vrtuľa, ani solár, dokonca ani atomka nedá. Povedzme si otvorene, že aj proste naše atomové elektrárne majú okolo 500 MW, má ten jeden reaktor. Čiže to už je, a pritom oceliare napríklad, typu ako je voestalpine v Linci, by potrebovala 3 GW. Aby vyrobila dosť vodíka, aby mohla mať kompletne zelenú výrobu ocele. To znamená, to sú všetky spojené vodné elektrárne na Dunaji v Rakúsku. Hej. To znamená, že je dôležité mať na pamäti túto škálovateľnosť a tie veľké čísla, o ktorých sa bavíme. Že je fajn, keď si urobíme 10, 20, 30 MW elektrolyzer, treba sa to naučiť používať, treba získať v tom nejakú ako skúsenosť a zručnosti. Ale to sú pilotné projekty. V momente, keď sa bavíme o výrobných prevádzkach. Wow. Úplne iná, rádovo inde sú tie spotreby. Ako sa vyrába ten kyslík a dusík a to CO2, to neberieme zo vzduchu, predpokladám? No, kyslík a dusík berieme zo vzduchu. Aha. Čiže my môžeme trošku hovoriť, že áno, predávame modré z neba a to okrem iného je preto, lebo kvapalný kyslík má veľmi krásnu svetlo-modrú farbu. Ale reálne je to v podstate veľmi podobné, ako keď pálite slivovicu, akurát je to o 200 stupňov nižšie. To znamená, že vlastne vzduch sa skomprimuje, vyčistí sa, to znamená zbaví sa vody a oxidu uhličitého a následne sa vlastne ochladí tak, že sa rozdelí na dusík a kyslík, pretože kyslík má bod varu minus 184, dusík minus 196. To znamená, že vlastne keď dosiahnem tú teplotu, tak mi skondenzuje zo vzduchu kyslík a následne plynný dusík vlastne oddelím. Kyslík ešte prevedieme do ďalšej kolóny, kde sa z neho oddelí argón, pretože argón je vo vzduchu 1%, to sa oplatí. Je ho viacej ako CO2, to je klasická trik otázka, že čoho je viac vo vzduchu, väčšina ľudí povie CO2, že CO2 je len 0,4% vo vzduchu. Kdežto argónu je 1%. A navyše teda CO2 sa ťažšie oddelí, čiže CO2 neriešime výrobou zo vzduchu, ale kyslík, dusík a argón sa vyrábajú zo vzduchu, preto my ich voláme, že vzdušné plyny. Pri veľmi veľkých deličkách vzduchu, to znamená, toto zariadenie sa volá delička vzduchu, pri veľmi veľkých zariadeniach potom ešte oddelujeme aj ostatné inertné plyny. To znamená neón, krypton, xenon. Tých je vo vzduchu ešte oveľa menej, ale napríklad v každom poriadnom slušnom okne máte povedzme krypton ako izolačný plyn, pretože on ešte menej vedie teplo ako argón napríklad. Hej? To znamená, že pri veľkých deličkách vzduchu sa oddelujú ešte tieto ostatné inertné plyny, ktoré sú vo vzduchu. Ale týmto vlastne končí. To znamená kyslík, dusík, argón, krypton, xenon. My takéto poklady máme vo vzduchu. Máme. A je to skutočne poklad, pretože tá jedna fľaša kryptonu alebo xenonu je skutočne drahá a musíte sa zapísať do poradovníka, aby ste ju možno o 3 mesiace dostali. Takže to nie, lebo toho je naozaj veľmi málo. Čiže z toho obrovského množstva vzduchu, ktorý sa spracuje na dusík a kyslík, vypadne možno jedna malá fľaša takéhoto plynu, čiže to je skutočne vzácnosť. Wow. A samozrejme CO2 predpokladám, že berete zo Slovnaftu asi... CO2 je zvláštny plyn, pretože tam je niekoľko možných zdrojov. Hlavné veľké zdroje sú chemické a najmä je to výroba čpavku, ktorá produkuje najviac CO2. My sme ale v trošku inej situácii, pretože v Maďarsku máme prírodný zdroj, to je v zásade geotermálny zdroj. To znamená, máte aj na Slovensku sú minerálky, ktoré prirodzene obsahujú CO2. No a toto je špecifické tým, že tam je toho CO2 veľmi veľa. To znamená, to je normálny prírodný zdroj. Nikde priveľa to? Trúbka v zemi, áno. Trúbka v zemi, kde v podstate ako len sa... Tá CO2 je dokonca tak kvalitná, že potrebuje len veľmi malé dočistenie. To spĺňa proste štandardy potravinárskeho nápojového priemyslu. Čiže ona sa v zásade len skvapalní a následne sa dodáva tak ako ostatné tieto plyny vákuovo izolovanými vlastne ťahačmi. To je to, čo vidíte na cestách. Tá veľká cisterna, to je vlastne pojazdný zásobník, ktorý je vákuovo izolovaný, on má vnútornú nádobu, vonkajšiu nádobu medzi tým perlit a vákuum, aby v podstate izoloval tú kryogénnu kvapalinu vnútri. Oni to používali predtým aj na nejak ako inak, alebo to až priemyselne? To sa až priemyselne začalo. Tak ono to zrejme vždy nejak unikalo z tej zeme, ale nebol to nejaký, tam sú však Maďarsko je takisto známe tým, že má veľmi veľa termálnych zdrojov rôznych a kúpeľov, takže nejaké kúpele samozrejme boli, ale teda potom sa prišlo na to, že aha, však to je prírodný zdroj, to vieme použiť týmto spôsobom.
Nie sme to len my, kto tam v podstate odoberá CO2, ešte aj jeden z našich konkurentov má na druhej strane kopca. Vlastne z toho istého zdroja odoberáme obidvaja tú CO2. Výroba plynov je asi energeticky náročná, tam typujem tú kompresu, chladenie, všetko možné. Najmä tá kompresia, tá si vyžaduje samozrejme najviac energie a plus potom udržiavanie vlastne správnych teplot v tej separačnej kolóne. To sa rieši zase tzv. Expanznou turbínou, ktorá takisto je poháňaná elektricky. To znamená, na nej časť toho produktu expandujeme, tým pádom on sa ochladí a dochladzuje nám vlastne tú kolónu. Takže áno, je to energeticky veľmi náročné. V zásade viac ako polovica ceny produktu je práve elektrická energia. A najnáročnejší plyn na skladovanie a prepravu? Sme si povedali, je vodík. Úplne bez debaty. Plus helium. Helium je takisto náročné kvôli tomu, že v kvapalnom stave má najnižšiu teplotu vôbec. Ešte nižšiu ako vodík. To znamená, že tam je problém samozrejme s tou dopravou. V plynnej forme nie je problém, to je natlačené do fľaš alebo do zväzkov. Zväzky fľaš, kde mám viacej fľaš spojených do jedného. Ale v kvapalnom stave je helium samozrejme takisto triky. V čom je rozdiel pre laika ako ja, že je plyn v kvapalnom stave? Ja tomu úplne nerozumiem. Ja som myslel, že vždy, keď sa stlačí, tak niekedy zrazu sa premení na kvapalinu. Ale to je... Nie. Ako som hovoril, vzdušné plyny majú pomerne nízku teplotu varu. To znamená, že my musíme dosiahnuť to, že nejakým spôsobom, väčšinou čiastočnou expanziou cez výmenníky a tak ďalej dosiahneme, že ten plyn skvapalní a následne ho v tomto kvapalnom stave udržiavame. To znamená, že my ho musíme skladovať tak, aby zostal, aby sa neodparil. Výhoda je samozrejme to, že je podstatne koncentrovanejší. 20 tón kyslíka je roughly, poviem, okolo 18 000 metrov kubických plynu. To znamená, že ja viem pomerne veľké množstvo odviesť tým jedným kamiónom, kdežto v plynnom stave je to problém. Zase väčšina zákazníkov potrebuje plyny v plynnom stave. To znamená, že on má zásobník, do ktorého my kamiónom dovezieme kvapalný, povedzme kyslík alebo dusík a následne sú väčšinou atmosférické odparovače, pretože keď ten plyn má minus 184 a vonku mám, aj keď má minus 20, je to jedno, ten teplotný rozdiel je tak veľký, že ten plyn sa odparí v každom prípade a následne v plynnej fáze ho už zákazník vie použiť. Máme zákazníkov, ktorí používajú napríklad aj dusík v kvapalnej forme, špecificky na mrazenie potravín, na napríklad chladenie niektorých dielov pri kalení sa takisto sú kaliace komory, ktoré využívajú kvapalný dusík nástrek, čiže nerobia to tak, že zohrejete diel a následne ho ponoríte do niečoho, aby sa rýchlo schladil, ale necháte ho pri izbovej teplote a rýchlo ho oblejete povedzme dusíkom. Je to podobný efekt, len opačným smerom vlastne teplotne. Čiže aj takéto veci sú, ale väčšina zákazníkov používa plyny vlastne v plynnej fáze. Kde dnes ten vodík reálne používate v rámci Messer Tatragas? Čo sú nejaké konkrétne projekty? Tak hlavne, ako som hovoril, tepelné spracovanie a plus teda začala aj tá doprava. Ten bratislavský dopravný podnik vlastne plní tie 4 autobusy. Každý pracovný deň sa plnia u nás. Tá plňacia stanica je vaša. Áno. Ako to funguje v praxi? Čo sa tam deje, keď tam príde ten autobus? Treba povedať to, že toto nie je typická vodíková čerpacia stanica. Typická vodíková čerpacia stanica má kompresor, ktorý vodík zdroja akéhokoľvek, primárne alebo preferovaný je samozrejme zelený zdroj, skomprimuje na nejaký pomerne vysoký tlak, 500 alebo 1000 barov a následne sa vlastne prepúšťaním cez stojan, ktorý je veľmi podobný bežnému stojanu, sa vlastne plní nádrž nejakého vozidla plynným vodíkom, nehovoríme o kvapalnom vodíku. A my máme trošku inú infraštruktúru, pretože naša infraštruktúra v spoločnom podniku so Slovnaftom, ktorý je Messer Slovnaft, slúži primárne na plnenie tých batériových vozov, tých veľkých. Tým, že sme sa rozhodli, že pôjdeme do vyššieho tlaku, tak sme investovali do nového kompresora, ktorý v podstate je schopný komprimovať vodík na vyšší tlak. A rozhodli sme sa, že teda nepôjdeme do 300-barového kompresora, ale 350-barového kompresora. To znamená, sme schopní autobusy dnes plniť doplna. Lebo bežný tlak v podstate v autobusoch, nádrže sú na 350 bar, osobné autá mývajú 700 bar. Takisto kamión, ktorý vlastne vyvinuli v Orechovej Potvoni, Mobility and Innovation Production, je takisto na 700 bar, ale už tých 350 je v zásade polovica nádrže, čo tiež nie je málo. A tam ide o to, že v podstate my máme tento kompresor a využívame ho popri plnení batériových vozov aj na plnenie autobusov. Čiže vytvorili sme len v podstate plniace miesto, ktoré má správnu plniacu koncovku a ňou sa plnia tieto autobusy. Nie je to typická čerpacia stanica, čiže nie je to samoobsluha, ako by normálne bola. Z prevádzkou týchto staníc máte nejaké reálne skúsenosti? Čo to je táto jedna? Ako dlho to? No, v rámci skupiny Messer máme samozrejme aj normálne čerpacie stanice, klasické vodíkové.
Toto plniace miesto už funguje, myslím, 3. alebo 4. rok, takže to už je pomerne dlho. Tie skúsenosti sú fajn, tam nie je, v podstate sa nemá veľmi čo stať, lebo to je proste, hovorím, plniace miesto, za tým sú nejaké kompresory, ktoré sú pomerne veľké. Tie bežné čerpacie stanice takisto poznáme, máme zodpovedných partnerov, od ktorých to vlastne nakupujeme, my nie sme výrobcami tých čerpacích staníc, to znamená, my to len prevádzkujeme. Ako to je štandardná technológia dnes, už dá sa povedať, že to už je vyzreté. Tam už sú štandardní dodávateľia, ktorí vedia dodať takú stanicu a v zásade aj so servisom a so všetkým, čo k tomu patrí. Pre koho dnes dáva takýto vodík ekonomický zmysel? No, ja som presvedčený o tom, že vodík dáva zmysel najmä pri väčších vozidlách. To znamená, nie som úplne, fandím každému, kto si kúpi vodíkové auto. Jasné, prečo nie? Ale tam aj tie množstvá, ktoré sa používajú, sú naozaj malé, lebo do osobného auta ide 6 kg, to je v podstate nič. A kvôli osobnému autu sa neoplatí stavať čerpacia stanica, ktorá stojí milióny eur. Lebo ona naozaj stojí reálne milióny eur. To znamená, že má to význam pri väčších flotilách, väčších vozidel. A to môžeme hovoriť o autobusoch, samozrejme. Môžeme hovoriť o nákladných vozidlách. Chystajú sa veľké projekty napríklad na prístavné vozidlá v Rotterdame, v Amsterdame, v tých veľkých námorných prístavoch, kde je veľký pohyb vlastne veľkých vozidel, veľké kontajnerové žeriavy a tak ďalej. Tam sa naozaj reálne plánujú čerpacie stanice na vodík, ktoré budú tieto mechanizmy plniť. Takže tam to má výhodu, špecificky povedzme aj oproti batériovým vozidlám v tom, že plnenie vodíkom je podstatne rýchlejšie ako nabíjanie batérií. To je ako jedna z hlavných výhod. Hej. Plus sú tam potom ešte ďalšie. A čo vodíkové lode? Tam ja som skeptickejší, myslím si, že tam skôr pôjde o to, že takisto ako lietadla. To sú v podstate dopravné prostriedky, ktoré sa pohybujú na dlhé trasy bez možnosti nejakého medzitankovania. To znamená, že myslím si, že tam skôr vývoj pôjde smerom ku kvapalným palivám, kľudne na báze zeleného vodíka, akým je napríklad modrý metanol. To znamená, že zoberiem CO2, zoberiem vodík a vyrobím vlastne metanol. Vieme, že veľké lodiarske spoločnosti už objednávajú a dokonca už aj prevádzkujú kontajnerové lode, ktoré sú poháňané metanolom. Výhoda je v tom, že sa dajú používať klasické spaľovacie motory s miernymi úpravami. To znamená, že ani to prezbrojenie nie je tak náročné. A jasné, hovorí sa o tom, že skúsime aj vodíkovú loď. Airbus testuje nejaké vodíkové motory a tak ďalej, ale myslím si, že ten vývoj skôr pôjde k týmto palivám. Na tie veľké vzdialenosti. Áno. Lebo tam je problém naozaj, že ako nemôžete zastaviť uprostred Atlantiku niekde, dočerpať vodík a vodík skutočne má veľmi nízku hustotu a tým pádom ho potrebujete pomerne veľa na to, aby ste dokázali proste dlhú trasu absolvovať. Ak má tá loď mať ešte nejaký užitočný náklad a nie len viesť nádrže na vodík, tak môže byť problém. A pri tom metanole chápem správne, že by sme možno aj ten uhlík zobrali zo vzduchu a potom pri tom spalovaní? Pochopiteľne, áno. Aby to nebolo teda, že vyrábam nejaký nový skleníkový plyn, tak bude to záchytom zo vzduchu, alebo je to záchytom z výrob, kde povedzme tá CO2 vzniká prirodzene a následne v podstate je využitá týmto spôsobom. Mám jednu environmentálnu otázku. Nestačilo by viac zalesňovať, aby sme ten uhlík odchytávali, teraz trošku odbočím, lebo my nevieme úplne odchytávať ten uhlík ako CO2 zo vzduchu. Vieme. Efektívne? Vieme. Dá sa to samozrejme aj zo vzduchu. Nie je to až tak efektívne, ale sú procesy, ktoré to samozrejme vedia robiť. Nie som si istý, že aj keby sme celú planetu pokryli lesmi, jednak to nie je reálne, to je prvá vec. Sú aj oblasti, kde proste lesy nebudú rásť a nie som natoľko odborník na environmentálne technológie, aby som vedel presne odpovedať, ale myslím si, že naozaj je potrebné riešiť ten problém skôr pri vzniku CO2 a iných skleníkových plynov, lebo my hovoríme o CO2 ako hlavnom skleníkovom plyne, no ale máme tu ďalšie. Metán, spomínaný oxid dusný napríklad je takisto oveľa potenciálne, oveľa potentnejší skleníkový plyn, ako je napríklad CO2. A to sa bavíme, že rádovo inde, takže čiže tam som trošku skeptický, myslím si, že naozaj je potrebné technologické riešenia, ktoré pomôžu vyriešiť možno zdroje, čiže eliminovať tam, kde sa dá zdroj tej CO2 priemysle, tam, kde sa to nedá, riešiť naozaj nejaký záchyt a buď nejaké využitie tak, aby bol definitívne fixované, či už sú to stavebné hmoty, whatever, alebo teda aspoň využitie v nejakých ďalších technológiách. A čo si myslíte o priamom spaľovaní vodíka, napríklad v autách alebo v tých nákladných autách?
Mám pocit, že tam je trošku problém s tým, že pri tom spaľovaní vodíka, ktorý má pomerne vysoké teploty horenia, vznikajú oxidy dusíka. A to je takisto skleníkový plyn. To znamená, že využitie vodíka v palivových článkoch a v spojení s elektromotormi mi dáva viacej zmyslu ako priame spaľovanie. Jasné, je to nejaká možnosť, treba sa tomu venovať, treba to testovať, ale myslím si, že tam môže byť problém s oxidmi dusíka. Ak to máme zjednodušiť, aké má výhody teda vodík oproti batériovým typickým autám? Prvú som už spomenul, to znamená dĺžka plnenia. Lebo kamión na normálnej štandardnej čerpacej stanici, ak nemá rýchlo plniacu koncovku, naplníte asi za 15 minút. Osobné auto pár minút, autobus takisto cirka 15 minút. U nás to trvá trošku dlhšie z dôvodov, ktoré som spomínal, tá infraštruktúra je trochu iná. Ďalšia výhoda je, že my napríklad máme zákazníka v Spojených štátoch, to je fabrika BMW, ktorá je v Severnej Karolíne, kde plníme denne 700 vysokozdvižných vozíkov. Ak by tá fabrika chcela mať rovnaký počet funkčných VZV vozíkov v prevádzke, tak musí 1,5 násobok tých vozíkov nakúpiť, aby mala čas ich nabíjať, pretože oni fungujú non-stop. My tam máme 2 čerpacie stanice, sú tam 2 zásobníky špecificky v Spojených štátoch na kvapalný vodík, pretože tam z dôvodov cien energie sa vyplatí voziť vodík v kvapalnom stave, čiže je to podobné, ako keď my vozíme kyslík dusík a argón CO2. A tam sa týmto spôsobom sa plnia vysokozdvižné vozíky, čiže je tam výhoda toho, nepotrebujete nabíjaren. Sú tam 2 tankovacie miesta, kde sa tie vozíky bez problémov za ten deň v pohode všetky otočia a naplnia. Rovnako to platí na autobusy. Robil sa test plnenia back-to-back autobusov v Kalifornii, kde kalifornská dopravná spoločnosť má 70 autobusov, sa naplnilo jeden za druhým. Príde, naplní, odíde, nemusí proste čakať. Čiže viem si predstaviť napríklad bratislavský dopravný podnik, Jurajov dvor, postaví sa tam čerpacia stanica, ak by počet tých autobusov bol viac ako 4, lebo pre 4 sa to neoplatí stavať. Nie je problém za tú noc naplniť aj 40 autobusov, podobne ako sa dnes plnia či už CNG alebo naftou, naplnia sa a pokračujú v kolečke údržby, servisu a tak ďalej, čo sa cez noc bežne robí s busmi. Čo sa asi nedá porovnať s nabíjaním batériových autobusov 40. Tak tam si potrebujete nabíjacie miesta, potrebujete mať jednak aj elektrickú prípojku, ktorá to zvládne, lebo to tiež nie je len tak. Distribučná sústava na to nebola stavaná, to znamená, samozrejme plánujú sa investície do toho, aby sa posilnila tá distribúcia, ale to tiež nie je za týždeň. Potom je tu ešte jedna vec, ktorá je z prevádzkového hľadiska dôležitá, a to je prevádzka v rôznych poveternostných podmienkach, pretože vodíkové autobusy sa ukazujú byť podstatne spoľahlivejšie pri prevádzke pri nízkych teplotách. Kde batérie mávajú problém, že proste pri nízkych teplotách batéria neposkytuje dostatočný výkon, kdežto pri vodíkovom autobuse to nie je problém, ten palivový článok funguje pri stabilnej teplote, plus navyše ešte máte vlastne vykurovanie, pretože to je odpadové teplo z toho palivového článku sa dá využiť cez tepelné čerpadlo na vykurovanie autobusu. Čiže ako tie autobusy naozaj sa v tých zimných mesiacoch sa veľmi dobre osvedčujú. Aj pri prevádzke napríklad v kopcovitých terénoch a podobne, kde funguje aj nejaká rekuperácia, lebo oni vždy majú nejakú trakčnú batériu. Z hľadiska nejakej prevádzky to môže byť naozaj zaujímavé. Dôležité je, aby naozaj bola po ruke flotila, aby to neboli kusy, lebo jednotlivé kusy sú problém. Poďme ešte na nejaké mýty, lebo vy keď komunikujete s klientmi, pravdepodobne oni vedia, ale verejnosť predsa sa toho vodíka desí a vy s tými plynmi robíte vlastne dennodenne veľa rokov. Pre vás je vodík úplne bežný ako ostatné plyny. Poďme na nejaké tie mýty. Takto. Vodík samozrejme má svoje vlastnosti, pri ktorých môže byť nebezpečný, ak sa s ním nezaobchádza správne. Ale to platí o čomkoľvek, čo vezmete do ruky. Dnes to je, či to je nôž, či to je batéria nakoniec, ktorá takisto, keď do nej udrete kladivom, tak sa nestačíte diviť. Najmä ak sú to litium-ionové batérie, tak tam sa môže stať všeličo. To znamená, že áno, stretávame sa samozrejme občas, niekto ešte spomenie vzducholoď Hindenburg. Tam skutočne jednak ten vodík nevybuchol, ten zhorel. To je prvý moment. Druhý moment, príčina nebola v tom samotnom vodíku, príčina bola v konštrukcii a hlavnou príčinou bolo to, že v tom čase existovalo embargo na vývoz hélia zo Spojených štátov a vlastne Zeppelin sa snažil a Hindenburg bola pôvodne postavená ako héliová vzducholoď. Fabrika Zeppelin vlastne mala spoločný podnik so Spojenými štátmi a dúfali, že vďaka tomu sa dostanú k héliu. Nepodarilo sa, takže Hindenburg musel byť prestávaný na vodík.
a potom konštrukcia, ktorá bola z ocele pri letoch nad oceánom zhrdzavela a nosné lano, ktoré bolo vnútri, vypínacie lano tej konštrukcie, jedno z nich zrejme prasklo a roztrhlo ten zásobník na vodík, ktorý bol z látky, to bola proste pogumovaná bavlna. Nemali vtedy tie materiály, ktoré máme my dnes, to znamená, že tie vaky boli vlastne z pogumovanej bavlny. No a keď to lano strelilo, tak vlastne roztrhlo jeden z tých vodíkových zásobníkov. Ten vodík sa dostal vlastne do odvetracieho komína, kde pri pristávaní, vzhľadom na to, že to bolo po búrke tesne, tak statická elektrina, keď uzemnili tú vzducholoď vlastne tými zachytávacími lanami, tak tam normálne prebehol proste iskra, ktorá zapálila vodík v tom odvetracom komíne. A od toho sa ten požiar začal šíriť. Čiže to je veľmi špecifický problém, ktorý dnes nie je dôvod. Treba si uvedomiť, že napríklad každý autobus má bezpečnostný systém, má čidla, ktoré proste sledujú úniky vodíka. Keby k nejakému došlo, prvé, čo sa stane, vyprázdni sa nádrž vodíková. Vzhľadom na, že vodík je extrémne ľahký, on stúpa rýchlosťou okolo 30 metrov za sekundu. To znamená, ani nehrozí, že by sa vytvoril nejaký mrak, ktorý by následne zahorel alebo vybuchol. Ten vodík skutočne veľmi rýchlo unikne preč. A ten autobus ako taký je tým pádom bezpečný, aj ľudia v ňom. Rovnako to platí pri všetkých vozidlách. To sú štandardné bezpečnostné prvky, ktoré majú dnes všetky tie vodíkové vozidlá. To znamená, že vodík nie je o nič nebezpečnejší, dokonca je bezpečnejší napríklad ako acetylén, ktorý je oveľa náročnejší a nebezpečnejší. Čiže tých mýtov, toto je asi ten najčastejší. Ten Hindenburg je taký najbežnejší, lebo to si každý pamätá. A teda podarilo sa to vtedy natočiť, tak to je také známe. Ale inak ako nevnímam to tak, že by bolo nejak veľa. Možno, že príliš často komunikujeme skôr so zákazníkmi, ktorí vedia, o čom je vodík. Že tých vo verejnosti ako tých mýtov je menej a menej. Možno aj vďaka tomu, že sa robí osveta už niekoľko rokov. No ja budem rád, keď sa bude robiť viac a viac. Napríklad LPGčko je známe tým, že do garáži tam klesá a práve vodík toto nerobí. Vodík to nerobí, preto napríklad nemáte doteraz zakázané vjazd vodíkových vozidel do garáži. No. Sú už krajiny, ktoré majú proste príliš možno snahu byť až príliš bezpečné, kde už je to trošku problém, ale akože momentálne na Slovensku my sme mali vodíkové auto požičané od dovozcu a nebol s ním problém parkovať ani teda u nás, kde my máme sídlo firmy, ani teda inde v garážach. Takže poďme ešte na nejaké ambície Slovenska. Na Slovensku paradoxne, alebo chvála Bohu, máme aj firmy, ktoré sa reálne venujú aj vývoju. To znamená napríklad, musím spomenúť už spomínaný Mobility and Innovation Production, ktorý vyvinul jednak vodíkový autobus a teraz teda pokračovali ďalej a dohodli sa vlastne s firmou Ford na tom, že na ich platforme postavili vodíkový ťahač. Ten vodíkový ťahač už bol testovaný v reálnych podmienkach aj na Slovensku v jednej spoločnosti, ktorá má teda nákladnú dopravu ako štandard svoj predmet činnosti. A momentálne vlastne pracujeme na tom, že by mal byť testovaný aj v rámci našej logistiky, pretože samozrejme nie je nič elegantnejšie, ako keď by sme vodík dovážali vodíkovým ťahačom našim zákazníkom. Čiže aj my máme samozrejme snahu dekarbonizovať našu flotilu nejakým spôsobom. My máme pomerne veľkú flotilu kamionov a nákladných aut, ktorými vozíme naše produkty k zákazníkom. Čiže je aj u nás tá snaha posunúť sa týmto smerom. No a logicky bolo by paradoxom, keby my sme išli do batériek a nie do vodíkového ťahača. Navyše ešte, keď ho máme vlastne u partnera, ktorý je pár kilometrov od Bratislavy, to znamená, že aj nejaký servis a podobné veci sú veľmi jednoduché. Takže týmto smerom si myslím, že sa dá hovoriť o tom, že aj u nás sú firmy, ktoré pracujú na vodíkových technológiách a pomerne úspešne. Nie je to len, že budeme nejakými príjimateľmi nejakých technológií a tak ďalej. Áno. A často v tomto podcaste hovoríme aj o tých čiastkových technológiách. To znamená, že niekto sa môže zamerať na nádrže a byť dobrý v tom, potom ich dodávať aj do okolitých krajín. Ten ťahač ako vyzerá? On má zase, lebo ja si predstavujem, že palivový článok asi bude tam, kde je motor, možno nejaká batéria ešte. Nádrže sú za kabínou. Nádrže sú za kabínou, oni sú horizontálne za kabínou, v podstate v tom kryte, ktorý je aerodynamický kryt, tak tam sú v podstate tie nádrže umiestnené, čiže on je trošku dlhší, aby sa to tam teda vošlo a aby teda 5. koleso bolo tam, kde má byť podľa predpisov, takže je trošku dlhšie, ale je to pomerne elegantné riešenie. A hovorím, primárne je dôležité to, že je to na platforme renovovaného výrobcu, že nie je to nejaké proste doma urobené autičko. To znamená, že je ľahšia tá škálovateľnosť, pretože samozrejme servisy a tak ďalej sú všade po Európe. A je to len o zaškolení na tie konkrétne technológie, ktoré sa týkajú tej vodíkovej časti. Inak je to úplne bežný kamión ako každý iný. Čiže v tomto smere je to naozaj, ako musím povedať, že veľký úspech, čo sa podarilo chlapcov z Podhone.
Ja sa budem tešiť, keď budem predbiehať nejaký meser kamión, budem pozerať, či tam náhodou sú tie nádrže za to kabínu a že to je ten vodíkový. Nech sa to čo najskôr podarí. Ja veľmi pekne ďakujem za váš čas. Bol to veľmi zaujímavý rozhovor. A už teraz premýšľam, z ktorej časti urobím nejaké torilsko, lebo vlastne by som z každej otázky a z každej vašej odpovede urobil. Veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem za pozvanie ešte raz. Pekný deň.